Hrad Uhrovec a je výnimočný tým, že keď človek sem príde, tak sa do ňa zalúbi. Zvláštnosťou je, že je mimo ciest a mimo záujmu širokej verejnosti, lebo sa nachádza relatívne hlboko v horách, v miestach, kde bežní turisti nechodia. A samozrejme jeho celkové vovzretie a jeho súčasný stav obsahuje množstvo architektonických prvkov, miestností, nadzemných častí, ktoré sú unikátne a naozaj človek sa tu dokáže túlať a hľadať celý deň, celé noci a vždy niečo nové nájde. Môj príbeh, ktorý súvisí s Hradom Uhrovec, sa odohral ešte v dobách, keď som bol študent strednej školy reštaurovania, kde som mal to šťastie, že som stretol Petra Horanského a Eriku Horanskú, ktorí v tom čase mali nadáciu pre záchranu kultúrneho dedičstva, ktorá bola akýmsi spúšťačom genezy rekonštrukcií hradov na Slovensku. A mal som naozaj to potešenie byť tu od začiatku a vidieť postupné odstraňovanie vrstiev úpadku tohto hradu a vidieť, ako sa prebudza k životu. Pričom nadácia pre záchranu kultúrneho dedičstva končila svoju činnosť zhruba pred 6 rokmi. A v tom momente ľudia, ktorí tu vlastne prebývali, sa rozhodli pokračovať v jej stopách a založili občianske združenie Hrad Uhrovec, ktorý tu pôsobí dodnes. Sú medzi nami archeológovia, reštaurátori kameňa, taktiež výskumníci, architektonickí výskumníci, čo nám dáva ako keby také zvláštnu pozíciu na tomto poli v rámci Slovenska. Dokážeme spolutvoriť tým, ktorý rieši zásadné otázky, ktoré vyvstávajú pri tomto druhu rekonštrukcie, lebo neexistuje metodika alebo plán, ako pristúpiť k takýmto objektom. Takže my sa ho snažíme vytvárať a dúfam, že to robíme dobre. Že dokážeme si sadnúť k jednému stolu, ľudia z rôznych odvetví a dokážeme si vydiskutovať jednotlivú problematiku, či už je to klemba, alebo archeologický výskum, alebo prístup k rekonštrukcii. A to je práve to, čo chýba alebo nie je tak bežné v našom kontexte. Najťažšie je vydržať, lebo tá myšlienka, myslím, že práve Ľubo Chobot z Lietavy to veľmi povedal krásne a rozhovor s vami. A je ten moment, keď si človek uvedomí, že už má zodpovednosť za tú stavbu, má zodpovednosť za jej budúcnosť a za jej udržanie. A to je najťažšia vec pri rekonštrukcii hradov. Keď si sadnem po dni plnom práce, únavy s ľuďmi, ktorých mám rád a dokážem si povedať niečo alebo len mlčať, ale samozrejme sú to momenty, keď sa podarí zrealizovať nejakú veľkú časť práce, ako napríklad hospodárska budova, ktorá nám pribudla tento rok, ktorá má stála 3 roky života a zrazu tam stojí, človek ide po priestore a má pocit, že tie noci nespania a práce stali za to. Hospodárska budova bola dlho takým nejakým prianím a dlho sme okružovali, rozmýšľali sme, ako k nej pristúpiť, lebo nám bolo od začiatku jasné, že v ruinálnom prostredí je veľmi ťažké prinavrátiť objemovú hmotu takéto stavbe v podobe striech. A aj sme si boli vedomí spoločenskej zodpovednosti, takže veľmi dlho nás stala ako keby mentálna debata, či ísť k tomu alebo neísť k tomu. Až to nakoniec vykyslo v to cesto, ktoré sme umiestili a momentálne máme veľmi pozitívne ohlasy ako z laickej, tak z odbornej verejnosti, čomu som veľmi rád. Architekt je pri takejto obnove veľmi potrebný článok v celku, lebo zjednocuje myšlienky odborníkov, ktorí participujú na jednotlivých parciálnych otázkach pri obnove, ako je to materiálové inžinierstvo, balty, kamene, reštaurovanie, archeológia, historický výskum. Architekt by mal obsiahnuť v sebe časť každého z tohto prvku a mal by dokázať zapojiť
ich do nejakého celistvej predstavy, ktorá tú pamiatku obohatí a nezničí. Pre obnovu objektu treba v prvom rade získať poznatky. Poznatky sa získajú pamiatkovým výskumom, či už architektonicko-historickým, ktorý sa zameriava na zisťovanie väzieb, múriv, prestavieb, zachovaných hodnotných omietok, detailov a takýchto rôznych súčastí. A potom je ďalšia vec, je archeologický výskum, ktorý sa realizuje na už zaniknutých nadzemných konštrukciách, keď je potrebné niečo dopovedať. Kolega zrovna odoberá vzorky drevených prvkov, ktoré sa dajú podľa letokruhových kriviek datovať a umožňujú nám aj presnejšie datovať jednotlivé etapy vývoja paláca. Princíp je veľmi jednoduchý, vlastne odoberú sa buď takéto šúčeky, to sú špeciálne vrtáky, ktoré vlastne vyvrtajú jadro z toho dreva, alebo sa potom robia všelijaké také odrezky. A vlastne to, čo pre mňa je zaujímavé, sú práve šírky tých jednotlivých letokruhov. Tie sa meriajú pod mikroskopom na takom špeciálnom meracom stole. A keďže vieme, že stromy jedného druhu vytvárajú v rovnakých podmienkach rovnaké šírky letokruhov, takým spôsobom si vieme do histórie vyskladať krivku, ktorá sa vyniesie pekne do takého grafu. A keď odoberám nejakú historickú vzorku a tá vie potom ten v počítači porovnať tú krivku s tou štandardnou chronológiou a presne zadatovať, kedy ten strom, kedy tie letokruhy rástli. To znamená, že prídeme na to, že posledný letokruh rástol napríklad 1528. Ano. Takže toto pomáha vlastne tým výskumníkom, ktorí tu pracujú na tom hrade, robia ten architektonický výskum, presne určiť, že ktorá stavba v ktorom období vznikla. Oni vedia presne povedať, že ktorý palác, aká následnosť, ako sa vyvíjala tá stavba a tieto drievka vlastne pomôžu k tomu, že vedia presne určiť nielen na storočie, ale na rozmedzie nejakých 10 rokov. Keď sa zachová podkôrny letokruh, to znamená, je tam ešte zachovaná kúsok kôry, tak vieme presne povedať, že ten strom bol vyrúbaný v tom roku. To znamená, že tá stavba mohla vzniknúť následne do 2-3 rokov. Takže tuto sa objavila úžasná hlava. No a už sa teším na to, keď sa to bude celé rekonštruovať. V súčasnej dobe sa tu realizuje reštaurátorský výskum za účelom budúceho reštaurovania. A tento reštaurátorský výskum by nám mal odhaliť, alebo respektíve stanoviť určitý postup budúcej realizácie reštaurovania tejto nádhernej pamiatky. Tak tá obnova hradu Uhrovec od začiatku bola tak koncipovaná, že nepôjdeme tým štýlom, že len aby bolo to spravené, aby sme mali obnovený hrad. Už vôbec nie v takom stave, v akom vyzeral, ale investovať ako keby aj nejako do toho výskumu a do tých znalostí a teda do ľudí, ktorí na tom hrade pôsobia, aby si nejako rozširovali tie vedomosti z pamiatkovej sféry. Ja teda učím na katedre reštaurovania na Vysokej škole výtvarných umení a v rámci mojich možností našich študentov dovediem sem a kde si v praxi vyskúšajú niečo z tej pamätkovej obnovy, z výskumu reštaurátorského a si osvoja nejaké základy práce s materiálom. Chceme, aby to nebolo len o tom, o tej odvedenej remeselnej práci, ale aj o tom, že nadobudnú nejaké možno aj intelektuálne znalosti a kunzhistorické prípadne. A že nech to je ako keby samotná tá obnova a ten kolektív ľudí, ktorí tu pracujú, nech je to nejaké laboratórium novej metodiky pamätkovej obnovy, citlivejšie, ako sa to robilo doteraz? V rámci takého nejakého metodicko-pamätkového kultúrneho hubu cítime istú aj povinnosť voči okoliu Bánovecka, kde v súčasnosti neexistuje prístup k modernému umeniu. A možno tento priestor vďaka aj hospodárskej budove by sme chceli z časti vyplniť umeleckými rezidenciami, kde príde umelec a na základe svojich vnemov vytvorí dielo, ktoré tu bude dočasne inštalované. A dokáže sem prilákať záujemcov o umenie a obohatí vlastne celú spoločnosť v okolí.
Ďalšou hodnotou tohto projektu je pre mňa dobrovoľníctvo, ktoré kumuluje na tomto priestore ľudí, ktorí tu trávia svoje víkendy a svoje dovolenky a reálne pomáhajú pri rekonštrukcii a vytvárajú tú atmosféru, ktorá je neopakovateľná, lebo komerčné prostredie pri obnove pamiatok je rýchle, s chybami, ale táto pomalosť a istá občianská angažovanosť je obrovským prínosom, ktorý je miestami nie úplne zhodnotený. To je pre nás istá hodnota, ktorú udržujeme a budeme snáď udržiavať.